všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou e-learn media prinášajú Elenka a Matúš. V podcaste e-learning žije. Dnes sme si pozvietili na dva veľmi zaujímavé dokumenty, ktoré vychádzajú každoročne a ktoré by mal, aspoň teda podľa nás, poznať každý vzdelávač. Mhm. Ale ak ste si ich náhodou tento rok ešte nestihli otvoriť a prečítať, alebo ak ste ich len tak preleteli a vôbec im nevednovali nejakú väčšiu pozornosť, tak nám dovolte vám ich trošku priblížiť. Môžu nám totiž to veľa prezradiť o tom, akým smerom sa naša branža uberá. No a, a tak, takže... Čože sú to vlastne za, to, za dokumenty? Sú to konkrétne dva akoby, reporty, alebo jedno je skôr... Ale v podstate sú to reporty, áno. Takže jedno z prvých z nich sa volá Global Sentiment Survey a druhý je LinkedIn Workplace Learning Report, Hej, takže <laughs> v podstate toto sú ich oficiálne názvy, takže určite ste o nich už minimálne počuli, ak ste ich ešte aj nevideli, ale tak ako v krátkosti vám poviem, že teda Global Sentiment Survey je, je kratučky v podstate len dvojotázkový prieskum, ak teda nepočítame otázky, že čo robíte a odkiaľ ste tak sú tam len dve otázky relevantné. A tento prieskum robí každý rok Donald Taylor, čo je vlastne organizátor konferencie Learning Technologies v Londýne. A v, tejto, v tomto prieskume sa on pýta vzdelávačov na to, za prvé, čo si myslia, že bude hot v tomto roku, hej? teda že čo, čo je nejaký akože žhavý trend vo vzdelávaní, samozrejme, firmnom, a čo je ich najväčší challenge, v tom istom. Nuž. a ten druhý report teda LinkedIn Workplace Learning Report, ten ma potom predstaví pre, pre... Elenka. Tak ten skúma v podstate dáta všetkých, ja neviem, 900 miliónov užívateľov LinkedInu A zameriava sa na veci ako, ja neviem, najrýchlejšie rastúce skily alebo skúma firemnú kultúru vzdelávaciu samozrejme podľa rôznych parametrov ich zamestnancov veľkosti tímov a tak ďalej. Takže začneme teda tým kračím, hej, tým Global Sentiment Survey. Ten uh, má relatívne jednoduché výsledky, ale zároveň poukazuje na veľmi zaujímavé, povedzme, rozpoloženie našich očakávaní a obáv. Uh, než sa ale teda dostanem k výsledkom, tak len spomeniem, že tieto dáta pochádzajú od celkovo 3270 respondentov tento rok z 97 krajín, ktorí odpovedali teda na tie dve otázky. Hej? A uh -huh. ako možno viete, ak ste už tento report niekde videli, tak za posledné 3 či 4 roky sa na prvom mieste držal upskilling slash reskilling. Hej? To bola ako jedna položka v zásade akoby dovzdelávanie a prevzdelávanie. A bolo to, asi viete, teda samozrejme spôsobené koronou a následnou teda digitálnou transformáciou. No a tento rok, čuduj sa svete, sa na prvom mieste medzi hot vecami umiestnilo tram, tadadá, AI. A to... to... by som si typla ja. <laughs> to by bolo divné, keby to tam nebolo. Ale čo je zaujímavé, že sa umiestnila s najväčším historickým náskokom viac ako 10%. A zároveň je to najväčší, najvyšší single, akože položka, výsledok ever v 11 ročnej histórii tohto reportu. Hej. Lebo doteraz tie výťazné, tie, tie naj, najviac hot veci sa pohybovali okolo okolo 13% plus minus krát deleno, a táto AI má teraz 21,5 akože brutál no ale a keď ano. si to ale ľudia vyberajú, oni to píšu ako slovne, že ty nie, napíšeš, Čiže vyberáš si. Ty si vyberáš, ty máš, ty máš na výber nejakých, nejakých uh, 20 možností alebo tak a akože uh, alebo 16, myslím. S tým, že keď je nejaká možnosť, pretože oni tam cirkulujú, a keď nejaká možnosť vypadne pod nejakú hranicu zvoliteľnosti, tak tam ju nahradí nejaká nová. Každý rok tam pribudnú nejaké dve, tri nové možnosti, podľa toho, čo sa všetko udeje v ten rok. No a ty si vyberáš a myslím, že dávaš dva alebo tri hlasy tým mm -hmm. svojim hotveciam. Hey? No. A z toho to teda všetko vyvstalo to, že teda akoby ten najväčší teda najžhavejšia. Nie je to novinka, pretože tá AI už tam je dlho. Už je tam dlho, ale doteraz bola na takých veľmi ako maximálne priemerných pozíciách a teraz zrazu vystrelila na prvé miesto ešte s brutálnym náskokom. No a čo je zaujímavé, tak vystrelilo to naprieč všetkými povolaniami, teda ľudí, ktorých, tých respondentov a takisto naprieč regiónmi. Takže to nie je len také, že ja neviem, niekde, my, my v západnom svete, eš, ešte, ešte chvíľku snáď, by sme zmyšľali tak, či onak a niekde v Ázii by to videli úplne inak. Nie, nie. proste toto bola úplne celkom taká akoby jasná globálna záležitosť. No a dokonca, teda okrem toho, že odsunula samotný upskilling, reskilling, tak akoby celkovo aj znížila všetky tie výsledky tých vecí, ktoré ktoré doteraz boli vďaka tej korone trošičku vyššie než bežne. Čo bolo upskilling, reskilling, čo bolo nejaké sociálne a kolaboratívne vzdelávanie a podobné. Takže zdá sa, že ako keby žiadna korona nebola, proste ideme, pokračujeme s najnovšou technológiou a sme tam, kde sme boli. A... No, ale no. tu by som povedala, že zase treba... Tým, že to AI je ako nové a nikto to s tým až toľko nerobil, mm -hmm. tak v podstate to zahrania aj ten upskilling a reskilling, lebo však ľudia sa s tým musia naučiť robiť. Áno, len je to špecifický, že... Čo možno, sa ale... Tak, vieš, ten upskilling a reskilling tam zároveň je. Hej? Takže akoby... Samozrejme, AI je široký pojem a tá, táto, tento prieskum nie je akože exaktná vedecká metóda je to v podstate akože sentiment survey, hej? takže čo, čo si ľudia myslia, čo, ako to cítia. Hej, hm? hej, tak, tak že... ako vyzeralo by také populárne. Hej, a, a pýtaš, <laughs> pýtaš, sa na to, na tom pýtaš sa na to, čo je hot, vieš? Nie na to, čo je uh -huh. dôležité, ale čo je proste akože wow. <laughs> a ešte by ma zaujímalo, mm. lebo ja som si to nepozerala, tie výsledky tej uh, Global Sentiment Survey. Kde sa tento rok nachádza um, takéto um, že aligning, learning to business goals. Mm, let me have a look. Počkaj, scrollujem, scrollujem. Ištenem, ištenem. Úplne takto to tam nie je formulované. Nejak inak sa to volalo, hej, ale... Alebo business impact, alebo nejaké takéto... Vieš, že za mňa nie je vôbec nič také? A, nie, kon no, a consulting more deeply with the business. Áno, áno tak to je na deviatom mieste, prosím pekne, s 5 percentami. A to je inak, myslím si, že aj po tie minulé roky to bolo vždy tak okolo toho 9. miesta sa tam pohybovalo, takže stále stabilne asi sa to drží. A vie, čo, ono tu aj k tomu bolo niečo konkrétne, počkaj, teraz scrollujem cez ten report trošku, že k tomu bola nejaká taká pripomienka, jak sa to vyvíjalo v čase. coaching, mentoring, learning, analytics, personal collaborative, social learning, Zaujímavé, že spadli lxp brutálne. Že už nikoho nezaujímajú. Mm, to sa úplne <laughs> No, ale consulting more deeply with the business sa pohybuje tak akože dlhodobo okolo 6%, alebo teda od roku 2019. Hej, začalo to vyššie, začalo to okolo 9%, potom to kleslo na 6% a tam sa to drží. Hej. Len teraz proste to šlo akože z roka na rok trošku dole. Takisto išlo dole showing value a takisto išlo dole performance support. Takže toto sú také tri metriky, také biznisové metriky, ktoré išli trochu dole. A je to zaujímavé, ale zjavne takto toto ľudia cítia proste. Aj. tak to AI muselo niekde nabrať percentá, takže... Aj. Ale tak tam sú, tam sú akoby vzdelávači z rôznych kútov sveta za prvé a za druhé niektorí sú akoby z, z firemného LND a niektorí sú zase z tých dodavateľských strán, takže akoby vieš, kto vie čo, uh -huh. kde, kto, ako toto to presne videl. No. Dobre, kde som to skončil? Že AI teda vyhralo, hej? Uh -huh. <laughs> a zaujímavé tiež stúpala personalizácia, pravdepodobne je to tiež umožnené tou umelou inteligenciou, a tiež analytika, alebo teda meranie výsledkov vzdelávania, teda vyzerá to, že hmm. sa vraciame zase k tým veciam, pretože tá analytika bola, bola celkom na výši práve aj pred koronou a teraz sa zase vratia, vracia. A my už o tom teda hovoríme nejaký piatok, že tá potreba merať tie výsledky je teda ukrutná a som rád, že teda konečne nie sme sami v tom, kto to takto vníma. Hej? vníma to celý svet, no, aby ste vedeli. No a čo je ale zaujímavé, je, že tá druhá otázka, hej, že čo je teda najväčšia obava, alebo tá výzva, alebo challenge, ako sa u nás na dedine hovorí, tak to ľudia uviedli, že to je... AI. Presne tak, tiež AI. <laughs> Je to prvýkrát v histórii, keď tá istá položka vyhrala aj kategóriu najlepších, aj kategóriu najhorších, alebo teda najobávanejších, Najhot a An, naj nie najhorší, ako No jasné, ale, ale že je to zaujímavé, že proste obidve obi otázky sú proste ako rovnaká odpoveď. No a, uh -huh. a navyše je zaujímavé, že akoby táto druhá otázka v tom survey bývala, ona tam je už tri roky, ale doteraz bývala dosť ignorovaná, asi tak, ako u nás bývalo druhé kolo prezidentských volieb donedávna. A teraz na ňu odpovedalo až 94 všetkých respondentov. Respondent, 94, bolo to malo, 94 všetkých respondentov. Uh -huh. A, takže tak, takže akoby ľudia to fakt vnímajú ako proste challenge, hej? že aj ich to zaujíma, ale aj z toho majú trošku obavy, hej? A potom samozrejme druhá najväčšia obava, že že to asi nebude prekvapivé nedostatok zdrojov. To bohužiaľ tiež poznáme veľmi dobre. No a čo teda z tohto reportu pre nás vyplýva? Ne? Tak napríklad to, že AI tu s nami zrejme nejakú chvíľku ostane. Ako veľmi nás to vplyvní, to zatiaľ nie je jasné, ale nevyzerá to len na nejaký akoby krátkodobý výstrelok, ne? nejaké pánske huncúctvo. Takže by sme sa tomu zrejme nemali vyhýbať, ale mali by sme sa možno zamyslieť nad tým, ako nám to vie pomôcť v práci. Pretože, pretože, je možné, že nám tento vlak ujde, ak sa nad tým sami nezamyslíme a potom bude tá prúsera. Hej, ale samozrejme musíme si dať musíme si dať pozor na, na, to, aby sme to nebrali, že, že tak teraz môžeme byť lenivý a všetok vzdelávací obsah za nás, za nás bude chrliť len aj. Pretože ak by sme to zobrali takto, tak zrejme by sme sa dopracovali k veľmi takému na najvyšš priemernému výsledku, ktorý by naopak mohol byť pre nás kontraproduktívny v tom, že ľudia by sa nechceli vzdelávať, je, pretože by videli, že to je proste také vágne a generické, asi ako, ja neviem, proste niečo, čo je vágne a generické. Veľa <laughs> je to dlhé, je, že keď sa toho četá GPT, opýtaš nejakú vec, tak ti to opíše ako reklamu. Zatiaľ ne? áno, ale nebo... ešte posledný posledný update GPT-4 Turbo, tak ten už začína byť taký ľudskejší. Konečne. Mám pocit, že sa tie, aj to teda vraveli, že by malo byť, ale mám pocit, že sa tie odpovede tak nejak ako by znormálnili, skrátili a je to také fakt, začína to byť také menej akademické, povedzme. Zámaľé. Hm? Ale... No a teda by som povedal, že možno by to mohlo pre nás znamenať to, že by sme mohli prehodnotiť náš taký akoby celkový pohľad na našu prácu ako takú. Aj? Pretože pomaly, ale isto prichádzajú nástroje, ktoré budú pravdepodobne založené na AI, ktoré dokážu napríklad vytvoriť vzdelávací obsah a celé kurzy s tlačením jedného gombíka. Máme tu všelijaké kopiloty, ktoré dokážu našim zamestnancom okamžite zvýšiť produktivitu. Alebo nástroje, ktoré využívajú tie veľké jazykové modely, ktoré môžeme mať akože vlastný pre našu firmu, tak môžu, môžu prehľadávať rôzne firemné databázy a pomôcť zamestnancom objaviť a využiť tzv. tie tacitné vedomosti, hej, braňové obľúbené, a ktoré im povedzme doteraz boli skryté, hej, lebo nikoho ani nenapadlo o tom robiť nejakú formálnu prezentáciu alebo kurz. No, takže toto všetko, čo vlastne bývalo doteraz doménou LND, tieto nové nástroje, ktoré budú prístupné všetkým, budú sa ľahko ovládať a, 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 informácie akéhokoľvek druhu budú dostupné okamžite, tak toto všetko akoby pravdepodobne zmení to, tú našu náplň práce. Hej? Že ten čas, ktorý sme doteraz trávili produkovaním nejakého vzdelávania, tak by sme mali využiť nejak inak. Možno napríklad e, bližšiu spoluprácu s biznisom, alebo lepšie pochopenie ich potrieb, vybudovanie dobrých vzťahov v rámci firmy a aby sme nas, pomáhali nastavovať stratégiu rozvoja ľudí vo firmách. A Sranda je, pretože o tom už nejakú dobu tiež hovoríme, že toto môžeme robiť už aj dnes. Hej? Ale doteraz sme mali výhovorku, že nestíhame, lebo musíme robiť kurzy. No už tak pripravte sa na to, že o pár rokov možno už túto výhovorku ma nebudeme, tak by sme mali nejak sa pozerať trošku dopredu. A tým nemyslím hľadať samozrejme nové výhovorky, ale skôr <laughs> pomáhať tým kolegom alebo celému biznisu naplňať ten ich potenciál. Hej? Že budúcnosť v môže byť v skutku zaujímavá a teda pravdepodobne aj bude. Zaujímavá určite, a môže byť aj vzrušujúca a my, vzdelávači, môžeme byť v centre toho, môžeme mať silný vplyv. A nie, ale celkom... Slovami klasika, Le... ešte by som povedal. No. No ale nie, povedz. Ja som len sa vedať, že či naozaj to, že sa to ocitlo na prvých miestach v tej Global Sentiment Survey, znamená, že by sme sa tomu mali venovať. Lebo ak si zoberieme tie minulé výherné uh, kategórie. Hej, napríklad mám pocit, že istého času tam bola aj nejaká gamifikácia, microlearning. Ak neboli že úplne prvé, tak boli ako medzi prvými. Mm -hmm. A dneska by si sa na to pozrel a povieš si, OK, to není to, do čoho by mali všetci ísť. No vieš čo, microlearning a gamifikácia a takéto veci už nie sú v tej, v tej hot kategórii. Pretože My teraz nie sú pretože, to je toho, že či okolo AI nebude ale vieš, prečo? V, no, nie kategórii. Pretože sa stali business as usual. Ale tam ide čisto o ten nástup. Hej, že tá, tá AI mala roka a pol zhruba, než sa dostala na tento report a, a vidí, že to ovplyvnilo všetky. Hej, lebo však boli rôzne, rôzne hype trainy, ako microlearning, ako, ako neviem čo. pretože gamifikáciu tam ani nevidím vlastne. Ha. No, proste rôzne, hej, LXPčka prišli, Metaverse prišlo a to potom ani pes neštekol. Proste aj takéto veci, hej, že ako by boli, ale vždycky sa vyšplhali na nejakých tých svojich 8-9% a týmto zhaslo, ale AI aj teraz preskočilo úplne všetko. Takže je zaujímavé, že akoby ľudia všade to vnímajú ako zaujímavú vec, pretože však ja si pamätám, keď som prvýkrát videl, pretože som sledoval nejakého typka, ktorý robil videá na... už neviem čo. No a <laughs> proste nejaký, nejaký, youtuber, hej, taký technologický. A on práve vyprával o tom, že celý tento skript tohto videa napísala, napísala AI, napísalo ChatGPT. Vtedy, keď to bolo nové, to bolo proste november 2022. A, a ja, že wow, ty ako to je, jak je možné. A potom zrazu všetci o tom rozprávali, všetci mali rovnaké videá, samozrejme. Ale akože, vieš, že to, čo všetko to dokáže, to sme si dovtedy nevedeli predstaviť, hej. Vedeli sme, že môžeme googliť a dostať sa k informáciám. Ale teraz môžeš mať už, už akoby sformulované a ešte aj nejak interpretované informácie rovno pod nosom. Proste, ako je to veľká vec to snáď ne, ne, sa nesnažíš poprieť. <laughs> A aj ten, akoby tých nástrojov, ktoré vznikajú, ktoré sú založené na AI, je zrazu strašne moc. Hej? Že akoby pohlo to tým, tým biznisom obzvlášť v oblasti tvorby akéhokoľvek obsahu, ak neskutočne. Takže nie je to podľa mňa niečo, čo o rok už potom ani pes neštekne. Hej? Jednoducho sa to, to business pravdepodobne, ale ešte chvíľku nám potrvá, než sa s tým naučíme žiť, pretože len teraz sme to objavili. Takže musíme to nejakým spôsobom akoby pochopiť a zaviesť do praxe a naučiť sa s tým pracovať a žiť a, a naučiť sa hľadať si nové joby, keď tie staré proste ako už nebudú validné. A tak, takže... A ešte podľa mňa takých, akože 5 rokov to zostane na tých popredných príčkach určite. Ale možno, že sa to bude len prelievať do nejakých iných fází, hej, že teraz najnovšie sú, ja neviem, textu, video, proste túly, hej, tak tie tam budú, potom tam bude nejaké iné myšlienka, tú hra, hej, a proste, takže tak. Ale ako všetko to bude tak nejak založené práve na, tom, na tejto novej technológii, ktorú sme teraz nedávno objavili. Ako súhlasím, že to AI je momentálne taká vec, ktorou sa veľa ľudí zaoberá, ktorá môže priniesť veľa nového, len to som chcela skôr challengeovať, že to, že si ľudia myslia, že je to hot, neznamená, že to automaticky navždy zostane samozrejme, aj samozrejme. hod, aj že to bude niečo, čím by sme sa mali zaoberať. I keď je to aj, aj tak vyzerá. Aj len, Však to som chcel ktoré... dodať ako taký disclaimer na záver tohto mojho reportu vlastne, že, že výsledky tohto prieskumu je treba brať s rezervou, pretože je to prieskum o náladách a pocitoch. Hej? A tieto pocity čo ako silné nedokazujú, ale ani nevyvracajú možnosť, že umelá inteligencia ovládne LND. A tým nechcem povedať, že to netreba brať vážne, ale Čo, nemusíme svet. sa z toho ani tým, asi tak. No, poďme na ten tvoj report. Čo? Dobre, poďme. Takže LinkedIn Workplace Learning Report uh -huh. 2024. To je report, ktorý v podstate kombinuje niekoľko druhov dát. Niektoré z nich sú rozhovory s L&D profesionálmi a s, so študujúcimi alebo študentami, ako tých tými, ktorí sa učia. A potom sú tam nejaké dáta, ktoré vychádzajú z LinkedInu ako takého, ako ho ľudia používajú, ako si tam uh, zaznačujú svoje skily, ako používajú napríklad LinkedIn Learning a tak. Hej, že proste z tých profilov ľudí, čo dávajú na LinkedIn, tak uh, nejakým spôsobom zozbierali dáta a z toho vyrobili nejaké závery. A tak trošku som sa snažila... Uh... Ale len pripomínam, prepad, že tých ľudí je 900 miliónov. Že to nie je no, úplne malá vzorka. No jasné, ako nie sú všetky aktívne účty, ale všetky, všetky proste toľko to účtov tam aby... mm, to neboli to data points? Myslíš? Nie, podľa mňa toľko je userov už. Lebo viem, že minulý rok bolo 700 miliónov, takže teraz už ich môže byť viac. Aha, hej, hej, je tam 900 miliónov v 200 krajinách. No prosím. No a tak som sa snažila zistiť troška, že, že čo je vlastne cieľ tohto reportu, ale v podstate oni sa ako keby pozrú na tieto dáta a z toho im výjdu nejaké závery, kde potom oni dajú odporúčanie na to, že, že ako môže človek, respektíve človek v LND pracovať, aby to prinášalo väčšiu hodnotu alebo aby robil lepšiu prácu zkrátka. Takže minulý rok a aj tento rok mali ako keby nejakých mali nejaké top priority, ktoré vnímajú tí LND profesionáli, že sú pre nich dôležité. A minulý rok to boli 4 veci a tento rok to bolo 5 veci. A tie veci boli, že to prvé z nich a preto som sa aj na to pýtala, tu to tak hovoria, hej, že sa snažiť nejakým spôsobom napasovať tie vzdelávacie programy na biznisové ciele, že skrátka by to spolu súladilo. Potom tam je samozrejme upskilling ako druhá priorita potom vytváranie vzdelávacej kultúry mm -hmm. a štvrtý bod je pomáhanie zamestnancom rozvíjať ich kariéru. A piatý bod je zlepšovať retenciu zamestnancov. A paradoxne minulý rok keď som sa pozerala, že aké tam vlastne boli tieto priority. No, to sú také stále rovnaké, nie? Lebo iba, iba mali štyri priority iba teraz ako keby to, čo tam napísali, že, že minulý rok to bolo číslo 9, ale my sme nevideli, čo bolo ďalšie za štvorkov. Uh, je to, že pomáhať zamestnancom rozvíjať ich kariéry a tie ostatné štyri body boli rovnaké, Aha. O, úplne aj v rovnakom poradí. Takže sme prišli na to, že sa nič nezmenilo z roka na rok. Hey, hey, v podstate, že stále je to to, ako keby sú uh, superiority ľudí, ale ten report je trocha iný. Napríklad v tomto reporte sa trocha zameriavali aj na tú uh, vzdelávaciu kultúru, sa to snažili nejakým spôsobom merať a to, ako to merali, bolo, že sa pozreli na... Na, že ohodnotili firmy na základe o, niekoľkých metrik. Jedna z tých metrik bola, že ako si ľudia v rámci organizácie zapisujú do LinkedInového profilu svoje skily, akože samozrejme niektorí ľudia to nerobia, he, lebo nie sú aktívni a tak, ale tak pozerali sa, že organizácia má týchto zamestnancov a tí zamestnanci si tam zapísali za 12 mesiacov, ja neviem, 200 skilov nových, he, ktoré sa naučili, tak to berú, že asi sa niečo učili v tom čase. Potom, aký veľký majú L&D tým, čo je za mňa ako taká no, metrika, tak je malá firma a môže mať dobrú vzdelávaciu kultúru a tým pádom by získala menej bodov. Neviem, že či to nejako vážili alebo nie, ale nebolo tu to tak napísané. No a potom tiež taká podľa mňa troška pochybná metrika, ale dober, povedzme, je, že koľko postov súvisiacich so vzdelávaním a to oni vyhodnotili tak, že ten post mal v sebe napísané, že learning, upskilling alebo skills a aj to boli len po anglicky, hey, čiže hodnotili tieto posty, že vlastne ako keby ktorá organizácia rozpráva o tom, že sa učí, tak tam ako keby lepšiu vzdelávaciu kultúru. No tak... Čo môžu byť samozrejme také ako že marketingové bulž veci. Hej, presne tak. <laughs> okay. Takže to mi prišlo také, že OK, ako je to nejaká metrika, ale ako dobre snažili sa. Hej, a možno, že to vychádzalo z toho, že minulý rok uh, jedna z tých priorit bola tvorba tej vzdelávacej kultúry, tak teraz sa na to snažili nejakým spôsobom pozrieť, lebo minulý rok sa na to nepozerali. No a na základe tej vzdelávacej kultúry oni, oni, ako keby merali, že niektoré metriky ako pomáhajú tým firmám a jedna z tých metrik bola, že, že, retencia zamestnancov, čo je vlastne ako keby tá posledná priorita, tá piata, ktorá vlastne minulý rok bola posledná, štvrtá tak tá ako keby pri tých firmách, ktoré oni ohonotili ako, že majú silnú vzdelávaciu kultúru, tak ju mali o 57% lepšiu retenciu zamestnancov ako tí, ktorí mali ako keby nejakú tú, tú základnú vzdelávaciu kultúru. No prosím. Takže... A to sa vyplatí. Akože vyzerá, že hej... Ako stále je to diskutabilné, že tá firma, ktorá si možno, že o tom nepíše a zamestnanci nie sú na LinkedIn aktívni, tak akože nič sme sa nedozvedeli, hej. Takže aj ťažko tak, povedať. A ako pozri sa, však je tam, je tam veľa tých dát, takže ako niečo málo sme sa dozvedeli, ale je pravda, že to asi tiež nebude úplne také, že ako zákon prírody. Hej, ako... A veď aj my o tom rozprávame, že tá lepšia vzdelávacia kultúra, že človek sa tam potom lepšie cíti, hej, má pocit, že sa môže ako keby niekam posúvať a tak, tak áno, zostaneš skôr v tej firme, ktorá ti ako keby dáva možnosti aj v tomto smere, takže ako znie to pravdivo, nakoľko tie dáta sú za tým relevantné, neviem, ako sa sa dobre, však môžeme veriť aj ľuďom, že to nerobili len tak, hej, že majú za tým nejaký systém, ale teda nevidíme do tých konkrétnych dát, ktoré použili, lebo tu je ako keby iba výsledok. Mm -hmm. Takže tiež by som to tak uh, brala trocha z rezervou. A čo bolo pre mňa zaujímavé, že keď som sa pozerala na tých 5 priorit, tak tri z nich boli v podstate, že priorita LND je vzdelávanie. Hey, lebo upskilling, to je vzdelávanie. Uh -huh. Vzdelávacia kultúra je podpora vzdelávania. Uh -huh. A pomáhanie zamestnancom rozvíjať ich kariéru je vlastne, že im pomôžeš sa naučiť nové veci, aby sa mohli uh -huh. posunúť ďalej. Takže vlastne všetko je to jedno. A, hey, a to do sú toho veci, aj, aj, lebo to na to používaš. Hej, akože aj E, aj tu spomínali. A zaujímavé, že tieto veci boli ako, že, že dobre, že toto je vzdelávanie. A celý ten report ako keby sa mi zdalo, že sa točil práve okolo tej retencie, lebo mm -hmm. aj tú vzdelávaciu kultúru merali aj vzhľadom na retenciu, ako vzhľadom aj na iné veci, ale tá retencia tam mala ako keby taký najvýznamnejší ten bod. A dokonca aj ten prvý cieľ, hej, že, že, že zosúladenie tých vzdelávacích programov k tým biznisovým cieľom, tak tam písali niečo v tom smysle, že že áno, že tí, len tí profesionáli vedia dokázať, že prispeli k tomu biznisu tým, že naučili zamestnancov nové skily a oni sa mohli posunúť ďalej a tak tam zostali. <rý> že, že aj to, ako keby bol ten biznisový výsledok, bol z veľkej časti naviazaný na tú retenciu zamestnancov. No vidíš? Takže ten, ktorý mi prišiel taký, že sa skôr na to sústredil. Aha. A tak to dáva zmysel, keďže teraz akoby je relatívne nízka nezamestnanosť, aspoň teda u nás na západe zatiaľ. Takže firmy si akoby v podstate preťahujú ľudí, tých, aspoň tých najlepších, takže tá retencia má čím ďalej tým väčší zmysel. Akože asi áno a tak určite je to dobré pre firmu, že nemusí si nových zamestnancov zaučať, ale si troška prispôsobiť tých, ktorých tam už má a je to vlastne dobré aj pre zamestnancov, že majú uh, možnosť sa posunúť v rámci firmy. Takže akože toto je je za mňa celkom fajn. A tiež tam spomínali aj AI ako jednu z tých vecí, ktoré ľudia momentálne riešia. Ako to bolo zaujímavé, lebo tento report bol ani nie tak veľmi o budúcnosti, ako skôr o súčasnosti. Že tiež sa ako keby pozeral na to, že čo ľudia robia, hej, že aké skilly si tam napísali, že, že získali, alebo že čo ich zaujíma, alebo aké programy študovali a tak. A z toho im tiež vyšlo, že ľudia dosť sa zaoberajú tým AI, že je to niečo, čo ich zaujíma a teda sa asi v tomto v tomto odvetví niečo bude diať a je to teda niečo, na čo sa môžu pozrieť aj ostatní ľudia, čo v podstate ako keby vyplýva aj z tej tvojej Global Sentiment Survey. A potom, že LND profesionáli, o 54% viac týchto LND profesionálov si napísalo nejaký druh analytických schopnosti, že získalo aj na svoj LinkedInový profil. Čo by bolo ako fajn, keďže sa bavíme aj o tej AI, aj o, tom, o tých biznisových výsledkoch, že proste asi je to súčasťou výbavy vzdelávača, aby vedel číta dáta, aby vedel no, nejakým určite. spôsobom ukázať, že aký to má biznisový dopad tak. Takže to, že to ľudia v, tom, tejto oblasti niečo robia, je určite pozitívna správa. Tak to sa teším. Takže... Mm. Ešte nejaké zaujímavé hm. zistenia? Ja aj pozriem, čo som si tu vlastne napísala ešte. A ešte jedna vec bola zaujímavá. A to bolo, keď sa pýtali zamestnancov, že ako majú dôveru v to, že sa budú vedieť interne neposunúť, čo tiež súvisí s tou ako keby internou mobilitou alebo respektíve aj retenciou zamestnancov, tak povedali len, že jeden z piatich zamestnancov. Že vieš, že si tie zamestnanci tak málo veria, hej, že, že, by sa mohli posunúť na nejakú inú pozíciu. Tak hm. to ma tak zaujalo, že... Tak to nie je zase tak moc. No, to aj, že by som si povedala, že tak viacej ľudí by si mohlo myslieť, ja že má ako, ako, dobre, určite nejaký top manažéri už možno potom nemusia túžiť, ale, ale dovtedy. Ale tak zase na druhú stranu, vieš, aj, aj akoby tento trh sa dokáže saturovať asi, pretože nie všetci majú nutne potrebu sa posúvať. Niektorí sú radi tam, kde sú. Hej, ale oni nie, sa nepýtali na to, že či sa chcú posunúť, ale na to, že či si myslia, že by to zvládli. Aha, tak. Hej. Či si myslia, že by to Čiže zvládli. Takže ako keby to bola otázka na ich schopnosti. Tak, ale možno že, to... možno, že keď to nemajú ani ako ambíciu, tak ako prečo by to mali si myslieť, že to zvládnu? Hej, hej, ako... Áno, možno, že aj toto tam zohráva rolu, ale tak mi to prišlo také zaujímavé, že, že možno aj toto je niečo, čo ľudia v organizácii cítia, že, že ty si myslíš, že vytvoríš teda tú vzdelávaciu kultúru a vytvoríš možnosti, ale že ako keby aj to vnútorné sebavedomie ľudí posunúť sa a ísť do toho, aj to je niečo, čo sa možno nejakým spôsobom dá podporiť. No a už len posledná, posledná vec, ktorú som si si zapísala ako medzi prvými, ale <súdňujem> troška popreházované poznámky, čo je tiež vlastne pozitívna správa, lebo zistili, aspoň tými svojimi meraniami, ale tak asi to nemerali na tých istých ľuďoch presne, tak o 5% viac ľudí, takých tých LND profesionálov, tvrdí, že majú miesto pri rozhodovacom stole. Že teraz to vychádza no, tak... na nejakých 57-8%, neviem to úplne prečítať z toho grafu, lebo nie je konkrétne číslo, je to len medzi 55 a 60. A v roku 2023 to bolo 54 a predtým 53, takže ako rastie to. A to je tiež vlastne pozitívna správa, to je to, čo by sme aj chceli. Pomaly, ale isto. Mm -hmm. Možno sa raz dožijeme toho, že to bude 100%, alebo aspoň nejakých 90%. Možno, že hej. Takže ako niektoré také pozitívne správy a teda zaujímavosť to, že to bolo také celé sústredené na tú retenciu za mňa. A potom ako samozrejme na konci toho reportu, ak si chcete prečítať, tak tam sú aj nejaké odporúčania a možno nejaké nápady, ktoré oni nazvali, že bold ideas, že čo možno vyskúšať, keď chcete niečo zmeniť. Ale akože nejaký z nich ma nejak veľmi nezaujal, ale mi to prišlo, že každý riešil svoje <laughs> problémy a tým pádom ten nápad súvisel s tým, že čo by oni mohli zmeniť, ale možno, že to niekoho inšpiruje. Hej, hej, hej. Takisto aj v tom Global Sentiment Survey, vlastne tam sú ako jak sú rozoberané tie jednotlivé témy, tak tam sú také akoby otázky na zamyslenie. Že aké otázky by sme si mali klásť vo vzťahu k tým jednotlivým veciam a, a možno sa o tom porozprávať v rámci našich LND týmov. Takže obitva tieto reporty minimálne môžu naštartovať nejakú konverzáciu, ale ako sme vraveli, netreba sa z toho po toto. Nej? Aj, ako minimálne to hovorí niečo o tom, ako, aké sú momentálne nálady, ako to ľudia vnímajú a čo teda možno je, do, na čo je dobre sa pozrieť, aj, aj keď predpokladám, že nenájde sa človek alebo len veľmi málo ľudí, ktorí by si povedali, že OK, idem ignorovať AI, asi sa na to nemusím pozerať. <laughs> že to ma asi vedeli aj bez toho, ale... Jasné. No. mňa no, ešte zaujalo napríklad v tom Global Sentiment Survey, že akoby v tých challenge tak tam sú ako tri kategórie. Hej. Sú technologické, mm -hmm. sú nejaké akoby zdrojové a potom sú externé. To znamená nejaké a, politické... oni sa hodnotia spolu alebo každé hodnotí zvlášť? Nie, že to... Ľudia tam píšu, to je free text. Hej. Ľudia ale. tam píšu proste, čo ich trápi a tento text sa potom zanalizuje. Ináč, že vraj teraz mm -hmm. tam toho free textu bolo tak, že to vyšlo tuším na nejakých 27 tisíc slov. Dali to zanalizovať Čo je vlastne, zrejme, neviem, čo je, čo je vlastne vraj dĺžka Hemingwayho Starca a more. Starca a more. To je krátka knižka. No však jasne, ale že ako napriek tomu, že predtým odpovedalo len pár ľudí, aj to, že pár slovami, tak teraz to bolo viac. No a e, z toho im vyšlo práve, že tie externé vplyvy, čo sú teda nejaké buď politické, alebo ekonomické, alebo vojna a také veci, do to bola korona, takže tie sú teraz úplne, že na minime. Takže ľudia sa zjavne ničoho externého neboja. Hm? Že skôr tie technológie ich teraz mátajú. Ak je to také, e, hlavne ak dostali túto survey, ktorá sa týka e, pracovného prostredia, tak... No asi ale ako do... No do aj... však, ako vieš, posledných pár rokov tomu dominovali práve tie externé vplyvy a to bola korona. Ne? Mm -hmm. A potom vojna minulý rok. Takže sú to veci, ktoré ľudí trápia zjavne, ale akoby tento rok ich až tak strašne moc netrápia. To Respektíve, niečo verenie. ich trápi ešte viac. Alebo ich trápi niečo ešte viac. Pretože sa boja toho, že aj si hravo poradí so všetkými týmito ostatnými vplyvmi. Aj no uvidíme. Dobre, dobre, takže všetko? Mhm. Perfektne. Tak, ak ste sa dopracovali, až sem ďakujeme. A nezabudnite, že aj keď je super mať všetky tieto informácie, tak budúcnosť bude taká, aký si ju urobíme. Ne? Záleží na nás. Je to tak? Neobzerajte sa, pani. Dobre, samozrejme, všetky zdroje, teda celé dva reporty, ktoré sme v dnešnej epizóde použili, nájdete tak ako vždy na našej stránke elearnmedia.sk, podcast Nezabudnite nás sledovať na našej LinkedInovej stránke e-learning žije a tiež zdieľať túto a všetky ostatné epizódy nášho podcastu so všetkými vzdelávačmi, ktorých poznáte. No my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o dva týždne. Do tej doby sa majte krásne. Majte sa. Pa.